No, takže máme tu posledný pavučina. Máme tu posledný deň v Kodani. Ide o to, že nejdú veci presne tak, ako som chcela, alebo možno prišli možné zmeny, ktoré môžu byť zaujímavé, ale predĺžujú mi ten proces toho určitého nejakého skončenia veci, ktoré som tu chcela spraviť. Väčšinou proces všetkého trvá dlhšie, ako si to plánuješ. Period. Keď si to plánuješ na, ja neviem, dajme tomu, že niečo sa stane počas 2 mesiacov, 3 mesiacov, tak plánuješ, že to bude, že je možné, že sa to natiahne o 2-3 mesiace, možno aj o polovicu, alebo aj možno o ten celý proces, celá tá časová bublina sa ako keby zdvojnásobí, hej. Zdravotne sa cítim trošku zvláštne, lebo z toho, že ja som ako keby mala zlé jedlo a mala som celkom veľký stres tie posledné dni, tak kvôli tomu no proste to telo sa necíti dobre. A ešte mám aj nočný let, večerný let, ktorý bude určite delayed, keďže ako poznáme, budem letieť Laudou a samozrejme budú meškať. No ale čo som týmto videom chcela povedať je, že asi možno tieto videá sú aj dobré, že ja slovne dám von, čo si myslím a že tieto posledné dni stresu, to, že chcem všetko stihnúť, to, že ja neviem, včera som musela zrušiť jeden photoshoot, ktorý som mala naplánovaný, lebo ja som to ani fyzicky nedávala a taktiež ani okolnosti veľmi nevychádzali. No, ale možno vlastne tieto videjka aj robím kvôli tomu, lebo vy vidíte, ako ja si prechádzam cez určité situácie a taktiež ja si to dám slovne von a tie myšlienky dám zo seba von, alebo ako môj učiteľ by povedal, že je to the emotional vomit which you put out. Hej, ako ľudia, ktorí sú veľmi senzitívni a hypersenzitívni ako ja, tak majú s týmto veľký problém. Takže budem mať ťažkú, náročnú cestu, nočnú. Keby som žila, vieš, že pri letisku niekde, bolo by to fajn, ale to, že ja sa teraz nachádzam v mojom rodnom meste, ktoré je, že ty kokos v riti, normálne v pozemskej riti, na druhej strane zeme kule, že tam ty kokos, keď cestuješ, tak musíš cestovať, že normálne celé 10 ročia tam musíš cestovať, tak no. Chcem tým len povedať asi jedno, že nemôžeme sa stresovať a najmä ty, hlavná hrdinka. Teraz moja hlavná hrdinka, počúvaj poriadne, nestresuj sa. Nič za to nestojí. Za stres. Absolútne nič. Vôbec. Všetko sa dá napraviť. Niektoré veci sa nedajú napraviť, ale zase to je skôr skúška alebo nejaký prst, ktorý ti ukazuje, že dobre, no tak toto tu má byť test. Počkaj. Veľa vecí sa samozrejme taktiež aj nedá napraviť a strátiš ich, ale kvôli tomu sa postavíš viac na nohy alebo možno aké rozhodnutia už nebudeš robiť. Takže úprimne zbierajme prehry. Naučme sa zbierať prehry. Lebo prečo sa bojíme zbierať prehry? Prehra je práve že dobrá, lebo tak sa viacej učíš. To je vieš, ako keď si sa učila, ja neviem, že si sa učila čítať. To je proste skill. Zručnosť. A čo znamená mať skill v tomto? To znamená, že niečo si skúšaš odznova a zbieraš prehry, the failures, lebo čím máš viacej akože nejakých neúspechov, tak tým skôr príde úspech. Preto možno aj nie je dobre mať nejakú začiatočnú slávu, možno alebo byť úspešný už z prvého rázu, lebo potom
potom možno si myslím, toto sú moje hypotézy, nie akože toto vôbec nemusí byť pravda, že potom ako keby ty si myslíš, že veci idú ľahko. Ale neviem, možno si teraz vymýšľam, ja vôbec absolútne neviem, proste this is just The word of today is word vomit, emotional vomiting. I love it. Toto sme robili v škole, robili sme tak, aby si zo seba všetko dostal, niekedy aj, viete čo, spravím aj video o tom, ako niekedy je dobré vyskúšať si tento word vomit. Keď veľa ľudí chodí športovať, alebo veľa ľudí chodí na box, ale že možno aj to, že keď si doma a proste si strašne zaťažená vo vnútri a možno spraviť určité tie také, možno sa to zdá, že to bude proste vyzerať smiešne, škaredo, že tento človek by mal byť izolovaný, tak potom prídeš na to, že presne tieto veci dajú von všetko to, čo potrebuješ a si znovu zrodený. Lebo ľudia nechápu reset, vieš, že to nie je, že ja chápem všetko, to nie je, že ja teraz o čom rozprávam, že ja viem najlepšie, no neviem, to je somarina, ale ide o to, že kámo, neviem, proste dať veci viacej von zo seba. Lebo čím viacej dávaš zo seba veci von, tak tým viacej sa reštartuješ, to je normálne, nie? Ja keby si neumývala svoj kávovar. Alebo samozrejme, keby si neumývala svoje vlasy, tak proste jasné, že sú masné a vyzerajú hnusne, hej, aj tie vlasy potrebujú reštart tým umytím. No a vlastne tvoje vnútro tiež potrebuje nejaký reštart, lebo ľudia, strašne veľa ľudí to utápa v sebe a preto ja potrebujem mať aj tie emočné reštarty, či už cez fyzickú aktivitu, či už cez šport, alebo či už cez pláč. Oh my god, I'm such a fucking drama queen. Keby ste sa spýtali mojej rodiny, proste oni ma v kuse vidia revať. Me being in that specific stage, I go back and I feel it again. Ja si myslím, že rejú pre nich už keď ma vidia revať, tak už ani, že čo ti je, ale že zase. Je to potrebné, lebo toto ťa reštartuje kvôli tomu, že ja ešte som hypersenzitívna, že ja všetko preciťujem a ešte plus overthinking to it. What a bad combination. Takže vôbec neviem, prečo som začala o tom rozprávať.